Zimný spacák do extrému od značky Husky. Pekná antracitová farba. Je do -25. Extrém. Cena okolo 300 €. Tu sú špecifikácie. Je to papierový spacák 90:10 pomer husacieho peria. Najlepšia voľba do minusových podmienok, čiže do takýchto, ako je teraz. Teraz sa nachádza v kompresnom obale. Spacák má vysoký loft. V priebehu pár minút sa nafúkol. Ak by ste chceli dobrý spacák do zimy, tak odporúčam Husky. Je to taký jemný šušťak, veľmi príjemný na dotyk.